Obec Uhrovec, známa svojimi významnými osobnosťami Ľudovítom Štúrom a Alexandrom Dubčekom, oslavuje v tomto roku svoje 760. výročie od prvej zachovanej písomnej zmienky o tejto obci. Vedenie obce z tejto príležitosti pripravilo pre svojich občanov a hosťov kultúrny program. Po odslúžení ekumenickej bohoslužby sa o 13. hodine vydal na pochod historický sprievod obcov, tvorili ho rôzne skupiny z dávnejšej i bližšej histórie. Predný voj tvorili mažoretky, ktorým do kroku hrala dychová hudba Hradišťanka. Chodíme po rôznych vystúpeniach, chodíme aj na súťaže, mali sme už aj úspechy, tento rok sme boli v Čechách, vyhrali sme prvé miesto, takže tomu sa veľmi tešíme. A detičky majú z tanca radosť. Niektoré vydržia od prvej triedy až po strednú školu. Mám aj také deti, čo už majú, vlastne to sú už dospeláčky, 20 rokov. A stále ich to ešte baví a drží. My pôsobíme ako základná umelecká škola, súkromná základná umelecká škola v Hradišti a zúčastňujeme sa veľmi veľa akcií spoločne s našou dýchovou hudbou Hradišťanka. Kamil Fojtík so skupinou historického šermu Bojník z Bojníc predstavujú družinu Matúša Čáka Trenčianského. My sme v Uhrovci už druhýkrát, boli sme tu pred 10 rokmi na sprievode. Teraz sem ideme na sprievod a Uhrovec sa vie vždy prezentovať veľmi peknými oslávami, takže my sme radi, že si opäť na nás spomenuli a zavolali nás sem. V obci Uhrovec pôsobí aj klub slovenských turistov Kamarát Uhrovec, ktorý vedie Alena Borseková. V historickom sprievode obcov nemohli chýbať. My sme vznikli ešte pred 27 rokmi, ale vzhľadom k tomu, že sme sa presťahovali, teda vedenie klubu sa presťahovalo sem do Uhrovca, tak 5 rokov pôsobíme tu v Uhrovci, ale ako činnosť klubu Kamarát už existuje 27 rokov. Sme zameraní na turistiku, hlavne na turistiku z rodín s deťmi, na environmentálnu výchovu a v rámci nášho klubu vznikla aj organizácia Klub stromu života. My sme v podstate prvý raz v tomto sprievode, lebo tu pôsobíme len 5. rok a ešte takou udalosťou tohto roka bolo aj to, že nie len, že obec oslavuje výročie, ale že v júli sme to zorganizovali regionálny zraz turistov troch okresov, čiže sme sa hneď odprezentovali po 5 rokoch, čo tu pôsobíme. Sprievod obohatili aj deti z folklórneho súboru Uhrovčan, ktorý má v obci už dlhšiu históriu. My sme vznikli už veľmi, veľmi dávno, ešte ja som bola na nejakej
8. triede, potom súbor zanikol a bol obnovený až po 89. roku. Zaoberáme sa zvykoslovnými programami z našej oblasti, spracovávame detský folklór, štilizujeme ho do modernej formy, hráme sa na všetko možné. Na školu sme sa hrali, na remeselníkov sme sa hrali. Takou hravou formou udržiavame zvyky a tradície v našom regióne. Počasie oslavám prialo, niektorým bolo dokonca v dobových kostýmoch až horúco. Sú pomerne teplé, ale musíme to vydržať, aj to vydržíme snať. Lebo nie je to prvýkrát, čo sme takto už nastúpení. Ja som bol kedysi hodža, teraz sme bezmenní všetci, ale sme v podstate všetci ako Štúrová družina. Štúr ako rodák z našej obce a k nemu sa stretávala družina Štúrovcov, jeho vrstovníkov, jeho spolupracovníkov a reprezentujeme tú dobu tých 1825-30, že Štúr tu pôsobil na Zajavskom panstve a v podstate k nemu chodili ako hostia tí jeho spolupracovníci a tí jeho priatelia. Po historickom sprievode obcov navštívili predstavitelia obce významní hostia s Pavlom Dubčekom, synom Alexandra Dubčeka, rodný dom Ľudovíta Štúra a Alexandra Dubčeka, aby si uctili ich pamiatku položením vencov. Je to významné výročie a ja som veľmi pyšný, že obec je v takom stave, ako dosiahli občania v spolupráci s vedením obce. A chcem popriať ešte teda ďalšie roky, nielen vedeniu obce a tú krásnu spoluprácu s občanmi, aby sa ešte ďalšie roky obci darilo. Výročia prvej písomnej zmienky sa zúčastnil aj bývalý prezident republiky Ivan Gašparovič. Naša obec pri 760. výročí je jedným zrnkom do veľkej mozaiky slovenských dejín. Ale to vaše zrniečko svieti. To je tak, ako to už spomínala pani starostka. Narodili sa tu dvaja veľkí ľudia, Štúr a Dubček. Novodobá história Slovenska sa týmto aj ich menami, ich činmi zapísala aj do veľkej mozaiky dejín Európy. Dôverne poznanú stále ťa v srdci mám. Si mojou kolískou, si mojej viery chrám. Táto sobota je bohatá na rôzne výročia a prvé písomné zmienky. Dnes som sa osobne zúčastnil v dvoch obciach a v jednom meste takýchto výročí. A bol som na 750. výročí obce prvej písomnej zmienky obce Domaniža, 760. výročie prvej písomnej zmienky o obci Uhrovec. Naozaj to mali veľmi krásne pripravené v obidvoch obciach a som veľmi rád, že ten spoločný duch ešte stále cítiť medzi tými občanmi a dokážu sa naozaj zomknúť a pripraviť naozaj krásne oslavy, ktoré si myslím, že si obidve obce zaslúžia. Uhrovec je jedinečný tým, teda že sa tam narodili naozaj dve veľké osobnosti slovenského národa, či to bol Ľudovít Štúr alebo Alexandre Dubček. A ja si veľmi vážim aj pani starostku a všetkých, ktorí počas roka organizujú veľmi veľa rôznych podujatí a aktivít, ktoré si myslím, že možno málo miest a obcí v Trenčianskom kraji dokáže v takom hojnom počte zorganizovať počas roka. Župan nezvykne na takéto oslavy chodiť s prázdnymi rukami. Tradičná bošiacká slivovica, samozrejme pamätné listy k tomuto nádhernému výročiu a aj finančnú dotáciu. Bez tej finančnej dotácie zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja to určite nejde a sme radi, že sme mohli aj finančne podporiť takéto nádherné výročie. Pre Uhrovec bolo najvýznamnejšie 19. storočie a vývoj v Uhrovci najviac ovplyvnila rodina Zajovcov, pretože vtedy sa z Uhrovca stalo veľké priemyselné centrum. Zajovci doviedli výrobu sukna, doviedli výrobu skladov Uhrovca, výrobu drevených vychádzkových palíc. Máme z tohto obdobia strašne veľa vzácnych predmetov. Taktiež aj Uhrovská zbierka skla, ktorá je momentálne súčasťou Tribeckého múzea, vlastne bola vtedy spracovaná a my sa tešíme práve to, že na tú spoluprácu Zajovcov kontinuálne potom nadviazali tí naši predchodcovia
predkovia po druhej svetovej vojne a Slovenskom národnom povstaní, pretože Zájovci, keď odišli z Uhrovca, tak nastal taký útom a Uhrovec veľmi v tom, tej Banovskej kotline klesol, či do priemyslu, či do poľnohospodárstva, a opäť sa život obnovil v Uhrovci po druhej svetovej vojne, kedy začala infraštruktúra sa budovať a začali sa vlastne rozvíjať poľnohospodársko a drevospracujúci priemysel. Na rozvoj obce nadviazalo aj súčasné vedenie so starostkou Zuzanou Máčekovou. Darí sa im to aj vďaka príspevkom z európskych fondov. Do čerpania štrukturálnych fondov Európskej únie sa nám podarilo obci obnoviť zastaralú infraštruktúru a vlastne prispeli sme úpravou komplexného námestia, školy a taktiež rôznych verejných budov k tomu, že máme krásnu dedinku.